Sa na strátenom Buzogáni vidíme naše dievčatá, ako pijú pšeničné pivo. Weizenhefe Bier, 3,6, bolo to tu zo Zbiňova 3,6 km. Veľmi ľahká túra. Trošku do kopečka to síce je. No ale tak. Teraz pôjdeme ešte na Slovenský národný vrch Žibrid, vystúpime. Potom na Babice, na skaly. Do Rajských Teplíc na zmrzlinku. Na kovačík a potom na obedík. No. Emka, dobre, spokojnosť? Áno, tam že? 200 priateľov, tak všetkým to posiela skoro. Hej, no ale toto je obrovský ten Buzogán. My tu boli v zime s chlapcami. Je to tu nádherné. Potom je tu ešte tam proti v kopci je taký malý Buzogán ešte. Len to je neznačné, to musí človek poznať, aby sa tam trafil. Emka, tam z Koby nabité, tam chodia hore normálne. Pozerám, že hore chodia asi hore, no. Hej, chodia, hej. Čo je to obrovské toto? Sladká viera, keď si teplé. Strátený Buzogán toto. Teraz na tej Žibri to bude taký stupaček trošku, ale bude to veľmi pekné. Hej, však to bez Žibridu toto nemôže byť Buzogán, má malú túru by si mal. Ešte pol hodinu? No, pol hodinky asi, ale pomaličky. 5 minút tu píšeš. Hej, Žibrid, hej, no. Je to moc pekné tu tady. Takéto, ale dobrý čas je celkom. Pofúkuje trošku vetrík. Je to iba hodne turistov tu chodí. Taká sladká, to pivo, ne? Dá sa mi lepšie ako to horké. Hej? To pšeno je pšeno, vieš, ako to ti... Za to sa nikdy nezahanbí, za to pšenicu.